V Považskej Bystrici sa na Kukučinovej ulici zriadila nová, moderne vybavená gynekologicko-pôrodnická a prsníková ambulancia. Doktor Ševčík ju zriadil predovšetkým, aby vyhovel pacientkám, najmä čo sa týka požiadaviek ordinačných hodín. V našej ambulancii máme ordinačné hodiny predovšetkým v odpoludnejších a podvečerných hodinách a v súčasnosti niekedy je problém pre tie ženy sa uvoľniť napríklad zo zamestnania. Dôraz v našej ambulancii kladieme na preventívne gynekologické prehľadky s cieľom včasnej diagnostiky a tým aj možnosti úspešnej liečby možných nádorových ochorení. V našej ambulancii poskytujeme komplexnú starostlivosť gynekologickú v tehotenstve aj čo sa týka chorôb prsníkov, vrátanie vyšetrení ultrazvukom. Robíme ultrazvukové vyšetrenia prsníkov tak diagnostické, to znamená, že keď sú nejaké ťažkosti s prsníkmi alebo nejaký nález v prsníkoch, tak aj preventívne ultrazvukové vyšetrenie v rámci preventívnych gynekologických prehliadok, taktiež vyšetrenie prsníkov na vlastnú žiadosť. Novozriadená ambulancia má podpísané štandardné zmluvy so zdravotnými poisťovňami. Fungovať tu bude aj prepojenie nemocničnej a ambulantnej zdravotnej starostlivosti. Áno, nakoľko pôsobím ako lekár aj na gynekologicko-porodníckom oddelení v Považskej Bystrici, tak je u nás zabezpečené prepojenie ambulantnej zdravotnej starostlivosti s ústavnou, čiže nemocničnou zdravotnou starostlivosťou. To znamená, že keď je nutnosť hospitalizácie pacientky v nemocnici, či už z dôvodu operácie, alebo pôrodu, alebo z akéhokoľvek iného dôvodu, tak sa nebudú cítiť anonymne, pretože bude pre nás samozrejmosťou sledovanie priebehu liečby a následne potom ďalšia ambulantná zdravotná starostlivosť v tejto ambulancii. Novozriadená gynekologicko-pôrodnická a prsníková ambulancia chce poskytovať komplexnú starostlivosť o ženu. Výhodou sú podľa doktora Ševčíka krátke čakacie objednávacie doby a možnosť vyšetrenia aj mimo ordinačných hodín. Okrem už spomínaných vyšetrení sa tu budú vykonávať malé operačné zákroky, laboratórna a infekčná diagnostika, očkovanie proti HPV, genetické vyšetrenie v súvislosti s rizikom rakoviny prsníka a vaječníkov a odborné konzultácie.